Vítajte pri našom ďalšom natáčaní hry Assassin's Creed Bloodlines. Takže ideme na posledného bossa, je ním Armand Bouchard. Takže pripútajte sa, ideme. Je na memory block. Sedem úplne posledný, takže ideme na to. Tú cestu si trošku skrátime. Takto, aj keď sa pri tom trošku zraníme, nám to nevadí. Tu odídeme často, pretože ma fakt nebaví, takto utečiem preč. Nie som zbabilý, nebojte sa nič. Tak tu ho uvidíte, Armanda Bouchard. Za chvíľu, tu. Tu týchto musíme vyzabíjať. Teraz moc... nie. Tak, toto je super. Vyzabíjaný a môžeme ísť za ním. Dúfam, že sa mi to podarí. V plnej kráse. Templár. Blondený. Prepačte za ten výraz. V tejto hore sa jedná o vlastne templárske dobývanie Cyprusu. Sú tu dve mestá, Limassol a ešte jedno Kyrenia. Áno, Kyrenia. Nie sú vymyslené, naozaj existujú. Takže dobre, to mi ďalej, poďme na ňo. Tak náš čas útočiť. Vidíte už, jak má málo životov. Že takéto, povedal by som, také, keby vyzerá to za plné fľaše. Choďte do toho, uhýbajte sa tomu. Zdá sa, že už je hotový. Áno. Takže, ako môžete vidieť, no v tejto hre je dosť aj problém s tou obťažnosťou, je dosť totiž ľahká.
Ako vidíte, musíte sa naučiť proste na toho hlavného bossa a už to prejdete za pár minút ako ja. No. Takže takto. Alebo tuto sa jedná o proste tí templári hľadajú, alebo no hľadajú proste Apple of Eden, Apple jablko, takže jablko Edenu, alebo niečo také proste, nejaké, je to taký, vyzerá, myslím, že je to taký artefakt, áno. Takže o to by sa malo jednať. Tak teraz by sme mali utiecť. Dostaneme 2 bronzové, ďakujeme. Bláznivému vojakovi, ktorý skočil z mrakodrapu, ale nie. Ktorý skočil dole, len aby nás mohol zastaviť tým, že sa zabil, no. Je tu 7 memory blokov. Videli ste v memory blokoch 2, myslím 3, 4, 5, 6 není a 7, tak myslím, že. A myslím, že ešte v jednotke je táto. Volá sa Mária, ale tu sme nechceli ukazovať, pretože tu by som dal za 5 sekúnd, no tak to by bolo naozaj krátke. Ak ste chceli vidieť tú Máriu, tak sa vám ospravedlňujem. Ale naozaj, ne, toto. Tak toto by som asi prepol, takže ďakujem vám za to, že ste sa pozerali na toto video, naozaj. Budem rád, ak dáte like. Myslím, že budem pokračovať ešte v ďalších hrách, napríklad, no to uvidíte až potom. Takže ďakujem vám za pozornosť.